Čau, dnes tu mám pre teba takú miernu špecialitku, a to z ostrých z Guild vs Guild zápasu dvoch najväčších československých guild na Hypixli, a to TKEK proti UHG. Je to už tretia GVG v poradí, kde Bed Wars sme vyhrali 3-2, Skywars prehrali 7-8 a teda na celkové výhry remizujeme 1-1. Ako tretiu a rozhodujúcu minihru sme si zvolili Duels, kde odohráme 10 rôznych game modov a guilda s najviac vyhratými duelmi vyhráva. Takže keď už máme formalitky z krku, môžeme sa pustiť do prvej hry, a teda kombo 1v1 proti Solid Lime. Začal som jednou takou silnou agresívnou taktikou, kde som hodil perlu hneď na začiatku hry, keď to ešte vlastne Solid nečakal a keďže nemal ešte zjedený gapl, tak som mal na ňo nejaké tie free hity. Potom sme sa nejakú minútku klasicky kombili, dokým praskla helma, boty, gate a chestplate. A ešte som si všimol jednu takú vec, že vždycky keď ja som zjedol gapl, tak hneď na toho zjedol aj on. Čo sa vedel celkom dobre využiť na to, že som mu vlastne zničil aj helmu, aj boty a nakoniec sa im podarilo aj vyhrať prvú hru. V druhej hre už mi bolo jasné, že perlu bude čakať, takže som začal klasicky. Zase sme sa tam aj chvíľku bili. Trošku som skúšal aj perly. No túto hru sme boli trošku viacej vyrovnaní, už bolo ťažšie ho dostať do komba a častokrát dostať do komba aj od mňa. A dokonca prišiel aj moment, keď som mal fakt že na mále, keď som si nevšimol, že nemám gapl a zrovna sa mi rozbil chestplate. No našťastie som včas hodil perlu a stihol som zjesť jablko. No takáto chyba nepozornosti ma skoro stala výhru. Nakoniec sa mi podarilo získať nejaké to kombo na Solida, zničiť mu helmu, nakoniec za boty. Trošku dostať kombo, no nakoniec ho potom pomocou agresívnej perly vypnúť. A týmto som vlastne kombo duel vyhral 2-0. Ako ďalšie som hral opäť duely 2v2 s Davidom, alebo teda ten Dave, u ktorých som mal zo začiatku veľmi na mále, no a nakoniec sa nám to nejako podarilo uhrať. Veď pozeraj. Tak ja si beru Sagiho, no. Dobrá, on bude rýchly. Jo? Jo, bude rýchlo. On bola ja. Aj ty? Gapluj. Mám Sogiho. On brutuje. Počkej. Neskôr sa mi ale podarilo to trošku vyrovnať. Viac sa s ním tradovať. Sto Strapdora. Strapdor? Malo? To dúfam, že si nezapadl ty. Nie. Kamu? Oh my god. Dobre. Choď. Pomocou poslednej regenky, bez gaplov, sa mi podarilo zabiť Sogiho. Jak si na tom si... Mám ho, ale nemám healy. Mám dva gaple, jeden. Dropnem a ty to dáš. A vďaka teamworku a mojej obete sme prvú hru vyhrali. Yes! Nice! Pekne! To je ono! Pozor, zara. Dva. Mám free hity na sebe, ho? Poď ho, podľa neho. Otoč! Kliru. Paď. Sebe hodil healku. Mám sebe ho. 6. Du. Paď. Healu. Pozor, sebe. Nebo jak se jmenuje koko? Sogi. Paď. Mám ho piči. Healu. Berám Sogiho. Paď sebe ho. Sám je. Paď. Paď ho sám. Rozem ťa. Paď. Mám málo. 5. Zadám. Mám ho. Nice. Paď. Pekne. Gaplu. Paď. Už si piči, až ten kotlár. A keď už ma aj opäť dueli vyhrali 2-0, prišiel čas na bridge 4v4. Hral som pozíciu obrancu, kde som teda hlavne zastavával a bránil, ale myslím, že sú tam dosť dobré momenty aj z mojej strany. Takže nebudem už nič ďalej zdržovať a sleduj. Dostal som lockback. Či máme fakt peckov. Jeden jde zprava. Dobrý. Dále ťa, nice. Mám bot. Nice. Berem mapa sra. Yeah. Dead. Mám bot, další. Nice. Tak, krásne. Pozor, offside. Zleva. Q dole. Q dead, mám. Solid, pozor. Mám ho. Gorum fight. Ešte. Mám ho, dead.
Pozor, Q, Q, na tope, Q, na tope. Nahoře. Mám ho, dobré, pojď. A tady, tady dole, tady dole. Drago, ber ho ty. Au, rašu tě, rašu tě, rašu tě. Ještě zleva jde, zleva jde. O, solid, okay. Mám spua. Jo, su kukuk. Máme kompletní to krídlo. Nice. Co min? Co? Yes, nice, pěkně. Co min. Kde? Dole. Dostal šíba, ale tak padl do vojdu. Teda do golu. Solid jde. Sem in. Sem in. Nice. Berekve. Play pass. Mám ho. Solid, na spawně. Mám ho. Pěkně. Spoje dead. Nejsem. Oni mi vždycky double defendí. Jsem pri portáli, budem. Som, mám. Pojď. Yes! Pěkně. Pěkně. Já jsem mám prohodil hru, jo. Dobrá hra. Vyrábí asi pohodě? Nepokládejte bloky. Dva u nás. Nice. Niko dole. Niko žije. Mám ho. Nebo já nevím, kdo to je, kurva, Niko, do piče. Mám bot. Easy. Nice. Máme wing pravo. Počkej, pozor. Vrchom, solid in. Není dobrý. On dostal lagback. Dobré, dead. Není. Spua lagback lock. Na té backpasse, solid. Mám ho. Dobrý. Na polhábku prežil, GG. No, můj. Mám to. Pěkně. Nice. Mám ho. Solid. Mám ho, dobré. Je tam dole. Maj to. Oh no. Čo? Odkiaľ? David do backpassu. Oh my god. Mám to! Poď, pěkně. Krásne. Ta krompaž má jedna v jedna fight. Prosím, daj ho. Jo, nice. Všetci štyria doma. Nice. Krompaž, krásne tiež. Jeden šol spodem. Berte ho. Cipnou. Soli taky dole. Všetci jde. David, dí. Spod nás bypass, no. Kurva, ne, já jsem to ani tak neměl. Vole. Well played. Jdem na to. No, piči. Vidíte všechny, 4, ano, dobrý. Ano, máme prešrek, hovado. Mám nikam. Dobrý, dead. Dobrý, Q, Bad Wars, pozor. Krompáš, to si mal kričať. Já jdu vlevo. Pozor, jdu po tobě 3. Se nedlo. Idem s Davidom. Tak tam všichni 4. Máš tam jakoby jednoho? Čím se to? Dva máte dvě? Pěkně? Dobrý. Koko mě trefil. Berem ho. Nechoďte po něm všichni. Dobré. To se dobré, sekám se. Logujem se. No. To se nedá, já logujem se, chlapci. Mám to. Nice. Dobrý, držte se PVPčka, já jdu dělat píčoviny. To je jako plán. Dobrý, já nevím, jak mě spůj zabil, když byl mrt. Solid. Jain. Ne, všetci! Chlapci, nechoďte po něm všetci, prosím vás. Prebal jsem. To nejde, ale... chlapci, s tímto pingom. Sorry. Tak jsme prohráli tohle. Dva. Solid, bacha. Zastavte to potom. Nice. Zastavajte to někdo, jak víte čo. Pozor, dva. Solid. Solid, já mám... Dobrý. Jsou všichni 4 doma. Nice. Pome. Já jsem tam zabil asi 5 lidí. Solid, beru ho. Mám bot. Mám. Nice. Holy fuck.
Dragosolda. Vidím. Pomoc! U galu. Dead. Dobré. Sem tam. Yes! Let's go! Počíjebe. Pičo. Váže dva obraty, jeden prekurvený do piča a druhý. Holy fuck. Ty vole. To čo bolo? O môj bože, chlapci. No a práve tento úžasný comeback nám zachránil a vyhral GVG. Nakoniec to celé skončilo 6-4 pre náš prospech, pričom výsledky jednotlivých duelov vidíš na obrazovke. Na celkové výhry je to teda 2-1 pre nás. Tak ja ti ďakujem, že si pozrel toto video. Ak ťa bavilo, nezabudni dať like a odber. A ak hrávaš na Hypixli, pridaj sa aj ty do najlepšej československej gildy. Zatiaľ čau.